Ahoj kamaráti, toto je David Vendel a ďalší diel nášho Road Twins. Akurát večeriam po dlho naléhavom dni strávený v práci a čo som si včera kúpil je takýto krásny celer. Celer je super zdravá zelenina, obsahuje kopu vitamínu a hlavne minerálnych látok na spevnenie kože a kosti a tkání a všetkého možného. Celé telo musí fungovať, vitamíny, teda minerálne látky sú proste nejaké stavebné kamene. Takže mám takto celer, hej, ja si hovorím, že no tak si dám na večeru celeru. Proste kusne majem, hej. Má najväčšie množstvo sodíka zo skoro všetkých možných plodín. Takže keď človek má chuť na soľ, a každý človek potrebuje soľ a sodík, celer, way to go. Lenže teraz niektorí ľudia, a možno, že aj ja tak trochu, je to také ťažké jesť čisto celer, sám celer, predsa nie je to až také chutné. Ono je to fajné sladké, takže začína mi to chutiť, ale neviem, či by som to dokázal zjesť pred rokom. Viete, telo si proste akože chuťové bunky, keď nie sú vystavované nejakým silným návalom chuti, nejaké extrémne chute, tak citlivejú, takže si dokážu viacej vychutnať aj jemnejšie chute a vďaka tomu im chutí aj celer viacej, inak by možno, že nechutil, alebo sa vzmenia. Každopádne, dneska som kúpil tahiny. Chcel som nejak prekvapiť Maťu a nejak ju potešiť, pretože o tom rozprávala. Tak sme si dali fajné tahiny na Václaváku dneska na obed. A tak ma napadlo, že urobím toto video a tu. Aj, že ja si takto najem. Vezmem si celer, namočím do tahiny, proste nejaká malá štipka tahiny, nie veľa. To je možno, že aj veľa. A zjem. Tahiny to je vynikajúco. Je samé tahiny, to je dosť brutál, možno, že je to veľa tuku, ale akože v pohode, hej. A takto s celerom, to je extrémne zdravé. Je to zasycujúce, lebo má to energiu. Má to vitamíny, minerálne látky a je to aj chutné. Čiže toto je také ako keby také optimálne, také akože zlatá stredná cesta, hej, pre človeka. Na jednej strane, možno, že sme zvyknutí na nejaké fajné jedlá, nejaké fajné pochuťky. Tak, len ťažko sa nám proste toho vzdáva. Ťažko sa nám je iba nejaké čisto celer na večeru, proste toto je čo za väčšina čisto celer. Hej, že ja som zvyknutý na nejaké tri chody. Na druhej strane vieme, že optimum je celer. Pretože pravda, že trávenie úplne jednej veci je najzdravšie. Príde celer do brucha, sa tam presne špecifické tráviace šťavy pre celer vylúčia, presne pH, proste hodnota pH sa vytvorí presne pre celer, celer sa strávi a ide preč. Čím viac je veci, tým zložitejšie trávenie, tým to dlhšie trvá, to všetko mieša a tak. Takže vieme, máme optimum na jednej strane a nejaké také zvyklosti a tak na druhej strane. Takže nájdeme hlavnú strednú cestu. Netreba sa hneď kvôli tomu nejak si to vyčítať, že sme slabí, že to nedokážeme, že je to ťažké, proste, že surová strava je ťažká, mám strašné chute na varenie. Treba si uvedomiť, že tie chute a tak, to proste je fyziologická potreba tela. Proste telo si nezvyklo, si neprivyklo. Možno, že stále potrebuje nejaké látky, nedokáže tak efektívne spracovať surové jedlo, nie je na to zvyknuté, že čo s tým má robiť a tak. A človek často, keď prijíma surové jedlo, nedokáže v dostatočnom množstve prijať tú potravu, pretože to je samá voda, takže v takom veľkom množstve. Takže treba proste byť v pohode, relaxovať. Ja hovorím, 10% surovej stravy pridať do svojej jedálnička každý mesiac. Úplne v pohode, proste stačí, nikam sa neponáhľame. Proste pekne pomaličky, kľudne si spraviť nejakú pochutinku občas. Napríklad celer z tahiny, no nebudem to teraz jesť. A potom je človek oveľa, akože je to ľahšie. Netreba, že úplne, že idem všetko vylúčiť, proste všetko sa vzdám, všetkého koniec zruším. Lebo potom pravda, že sa to nevydrží dlho. Napríklad aj ľudia, ktorí sú bývalí alkoholici, tak na party ich vidíte tiež nejakým pohárom. Sice je v ňom napustená nejaká soda, nejaká, dajme tomu, limonáda, čo je tiež proste závislé jedlo. To je, limonáda je tiež závislosť na tie chutia, na tej vysoké hodnote cukru. Lenže dôležité je, že ten človek sa posunul o jeden stupienok vyššie k dokonalosti. A stále proste stále svoje stravovacie návyky zlepšujeme. Napríklad sa vzdáme všetkých závislostí, vzdáme sa všetkých stimulantov, ktoré nás stimulujú a ďaká tomu sme energeticky. Keď sa ich vzdáme, tak máme menej energie, lenže telo si postupne privykne na novú stravu a začne produkovať svoju vlastnú energiu, ktorá je potom nepretržitá a ešte vyššia. Vzdáme sa
všetkých týchto závislých substancií, zdáme sa potom možno, že pôžitku z chuti, alebo na čo nám treba akože, na čo nám treba vlastne chutné jedlo. Mali by sme podľa mňa hľadať pôžitky v iných veciach. Akože je fajn aj si vychutnávať to jedlo, ale nemal by to byť nejaký taký hlavný zmysel života, že sa človek iba na jedlo teší a jedlo ho ovláda. Získame slobodu. Ja napríklad neznášam, keď mňa jedlo ovláda, ja chcem ovládať samého seba. Takže keď napríklad som si uvedomil, že nejaká čokoláda mala väčšiu moc ako ja, pretože som si ho kúpil, a keď som to logicky nechcel, tak mi to proste nedalo pokoj a až teraz som spokojný, keď som stratil závislosť na čokoláde. A takto proste človek postupne stúpa, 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 až nakoniec príde k nejakému monostrávaniu, keď je iba čisto jeden druh ovocia alebo nejakú listovú zeleninu na večeru a je úplne asi najvyššie ako sa dá, lebo potom už vyššie je akurát dýchanie vzduchu a nejde ničoho a o tom už to je už mimo. Takže o tom to je proste takto pomaličky stúpať a netreba sa snažiť hneď urobiť jeden obrovský krok a všetko pomaličky postupne, kroček po kročku, takže buďte v kľude, všetko je perfektné, všetko je dokonalé a dôležité je každý jeden krok, čo urobíme. Nie je dôležitý nejaký cieľ, dôležitý je nasledujúci krok, nasledujúci jeden centimetr, nasledujúci jeden centimetr. Čiže ja teraz navrhujem, aby ste ďalšie jedlo, ktoré budete jesť, zjedli niečo zdravšie, niečo proste, čo viete, že je zdravšie a kľudne proste to môže byť nejaká taká kombinácia, ktorá nie je úplne ideálna, ale ide o to, aby ste sa trochu posunuli o jeden kročík vyššie. A toto takto postupne kultivuje sa zdravšie stravovanie. Napríklad ja hovorím, že stačí proste začne si robiť na raňajky zelené džusy proste, alebo začne na raňajky jesť ovocie. Alebo na večer si daj šalát. Tiež som z začiatku jedol som šalát s rohlíkom proste rok alebo koľko pred 5 rokmi. Som nedokázal si predstaviť, že by som jedol šalát proste čisto sám. To bolo také, že to je také moc také zeleninové. Potrebujem nejaký rohlík, dať také tuhšie, dať také, čím to zakúšam, nie? Čím tu chuť nejak prebijem. A teraz už to je úplne v pohode, lebo som si zvykol proste, lebo tie ľudské bunky si zvykajú na nové veci a proste postupne všetko je vec zvyku. Zvyk je železná košeľa a všetko je vec zvyku. Čiže chcel som spraviť takéto veľmi krátke video, keď krátke a krátke, o tom, že dať si takto tahiny s zelerom je úplne super, perfektná vec. Dokonca ja si to takto dám, pretože ani ja ešte nie som až tak ďaleko, že by pre mňa chuť nič neznamenala a bol som nad tým. Alebo že by mi až tak chutil samotný celer. Tiež tu mám nejaké ešte avokádo zo včera, možno si ešte dám k tomu avokádo, teda určite si k tomu ešte dám avokádo. Potrebujem aj nejaký taký tuk, nemá to fajn sa cíti, vonku je zima teraz, je hrozné počasie. A celý deň som pracoval a dosť človek nemá čas ani jesť. Takže takto večer sa fajne najesť, tak prečo nie? Potom sa vyspinkám fajne o 9. Dneska spinkám sám, ale v pohode. Zajtra zase práca. Ale inak všetko je super a dúfam, že aj vy máte skvelý život, že všetko akože ide podľa plánov, že ste spokojní, že sa proste neznepokojujete nad blbosťami a nad nepotrebnými vecami, že vám je jasné, že de facto na ničom nezáleží a že všetko je skvelé také, ako je, že tam, kde nie je súdenie, tak tam je osvietenie. Hej, no to bol taký pekný citát, že osvietenie prichádza tam, kde začína proste akceptovanie. Keď úplne všetko akceptujem, keď prestávam všetkému zdorovať, iba som a som spokojný so všetkým, ako je, tak to je vrchol. No. To je potom blaženosť. Večné šťastie, nič viac netreba. S ničím nebojovať. Prečo nie? OK, kamaráti. Takže idem dojesť svoju večeru. Dobrú chuť vám prajem a majte sa krásne a pozerajte naše videá, bude ich viacej a viacej a viacej. Dobrú chuť.